Leto a dovolenky sú v plnom prúde a preto som si pre vás tentokrát vybrala knižky, ktoré sa podľa mňa super hodia na letné, nenáročné a oddychové čítanie. Neviem ako vy, no ja rada v lete čítam aj menej náročné veci a hoci som už kedysi čítala aj Malý život počas prázdnin, tiež to bolo super, no predsa len sú knižky, ktoré sa viac hodia na leto. A to je aj hneď prvá, ktorú tu mám. Hoci je to staršia kniha, je to pre mňa totálne letné čítanie a aj na našom Instagrame ju mnohí knihomoli spomínali v ankete o najlepšiu letnú knižku, takže mi nedá nespomenúť ju. Daj mi tvoje meno je kniha z vydavateľstva Slovart, ktorá vyšla už v roku 2018 s takou oranžovou obálkou ako paperback. Neskôr však dostala nový dizajn, ktorý vyzerá takto. Je to príbeh lásky medzi 17-ročným Eliom a 24-ročným Oliverom, ktorý sa odohráva v Taliansku počas jedného leta. Nie je to však žiadna jednoduchá romantika, je to naozaj krásne čítanie s atmosférou Talianska. Ak ste videli aj film, tak určite viete, o čom hovorím, a ak nie, tak si dajte aj ten. Film aj kniha sú v tomto prípade pre mňa úplne rovnocenné a stoja za to. Bzukot včiel patrí naopak medzi novšie tituly. Kniha vyšla vo vydavateľstve Grada v preklade Michala Zidora. Príbeh chlapca so zvláštnymi schopnosťami, ktorého od detstva obklopujú včely, sa odohráva počas španielskej chrípky v malom mexickom mestečku. Je to ťahané jemne do magického realizmu, veľká rodina, láska, nenávisť a v neposlednom rade zvláštna postava chlapca, ktorého si isto obľúbite. Príbeh bol celkom predvídateľný a gradácia deja bola na môj vkus dosť pomalá, no nejako ani jedno z toho mi neprekážalo a vychutnávala som si pomalšie tempo knižky. Jediné, čo autorke podľa mňa až tak nevyšlo, bol jemne gíčový záver, aj keď chápem, že sa tam hodil, a prelínanie prítomnosti s minulosťou, taktiež v závere knižky. Ak však hľadáte knižku, oddychovku s pekným príbehom, Príbeh včiel to spĺňa dokonalo. Zoznam letnej dovolenkovej literatúry sa nezaobíde bez nejakej detektívky a dnes tu pre vás mám tip na knihu, ktorá vyšla vo vydavateľstve Tatran. Zoznam hostí je thriller, ktorý prirovnávajú k Agathe Christie a to vám ja neviem potvrdiť ani vyvrátiť, keďže som od nej nikdy nič nečítala. Musím povedať, že mne sa to páčilo. Dej sa odohráva počas jednej celebritnej svadby na opustenom ostrove. Áno, niekoho tam zabijú a vy dlho neviete koho. Medzi tým si čítate o bande nesympatických svadobčanov, o tom, aké majú medzi sebou vzťahy a tajomstva. Štvrtú knihu, ktorú by som vám chcela odporúčať, je novinka od Evy Borušovičovej, ktorá napísala aj jednu z mojich úplne najobľúbenejších letných kníh ever. Tá prvá sa volá Doplaviek a ak ste ju nečítali, tak ju odporúčam tiež. No teraz by som chcela upriamiť vašu pozornosť na jej novinku Plány B. Sú to texty, ktoré Eva postupne uverejňovala v časopise Madame Eva a pár z nich vyšlo aj v už spomínanej knižke Doplaviek. Je to 81 plánov B, 80 zamyslení, čo sa dá robiť, keď veci nevychádzajú podľa plánu A a keď je život komplikovaný. Knižku môžete čítať od začiatku do konca, ale aj úplne náhodne otvoriť a prečítať niečo, čo je vám určené práve v ten konkrétny deň. Má dve rôznofarebné lacetky, to sú také tie šnúrky, ktorými si môžu aj dvaja paralelní čitatelia označiť, kde skončili. Evu čítam rada, považujem ju za nesmierne múdru a empatickú ženu aj autorku. Jej texty vám pohľadia dušu, akokoľvek koelovsky trápne to znie, je to tak? Aspoň ja to tak s ňou mám a verím, že ak vám jej písanie sadne, tak sa k nej budete pravidelne vrácať. Tak, ako to robím aj ja s jej knižkami. Nenapísala som si záver, to znamená, že budem musieť improvizovať. To znamená, že tu budeme ešte hodinu. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nám dáte subscribe na YouTube alebo si vypočujete naše podcasty a verím, že sa stretneme pri ďalších knižných typoch niekedy inokedy.